Je veľa osobných i pracovných situácií, kedy priama a otvorená komunikácia môže byť prínosom. Napriek tomu, byť otvoreným a priamym býva také ťažké. Ako povedať nepríjemné veci korektným spôsobom? Ako povedať, čo nechcem a požiadať o to, čo chcem? Ako reagovať na kritiku a vybrať si z nej to, čo mi vyhovuje? Tréning asertivity nám to môže pomôcť. Poznanie, že asertivita nie je agresivita ani manipulácia, pomáha otvorenej komunikácii vo vašej spoločnosti. Často vieme, čo chceme povedať. Menšiu zručnosť máme v tom, ako to povedať. Práve preto tréning asertivity je realizovaný zážitkovou formou. Je dobré odskúšať si, ako tieto techniky a postupy vieme preniesť do praxe. Naučiť sa ich používať v praxi a pomocou nich riešiť ťažké situácie. Asertivita je postoj, ktorý nám umožňuje rešpektovať kolegu, aj keď s jeho názorom nesúhlasím. Môžem a viem mu to povedať takým spôsobom, že to nemusí narušiť naše osobné vzťahy. Správne porozumieť asertivite je cesta k otvorenej, priamej a bezpečnej komunikácii na pracovisku. Tréning asertivity je jedným z krokov na tejto ceste.